Tak brázdim Twitterom a čo sa nedozviem, tak prakticky žiadosť CBO venek ETF bola stiahnutá. Tým myslím, že samotná žiadosť bola stiahnutá zadávateľom, čo sa môžeme dočítať vlastne v oficiálnom vyjadrení od SEC, čiže priamo vládne stránky, ktoré som teraz poslal do Telegramu, hovoria o tom, že počnú vlastne už včerajším dňom a zverejnenou správou práve dnes CBO ETF sa prakticky nekoná. Celková tá správa v podstate popisuje priebeh o tom, ako sa SEC rozhodovalo o tom, respektíve nerozhodovalo a predĺžovalo celkový ten deadline na schválenie ETF. Je to celkom zaujímavé, že tá správa sa objavila pred pár minútami, ale ja som ju ešte zaregistroval na Twitteri. No v podstate trh nebol schopný reagovať, alebo respektíve ak tak nereaguje, reaguje veľmi slabom meritku. Bitcoin prakticky v súčasnosti na daily minus 0,68%. Uvidíme teda, či tá správa zasiahne svet v najbližších hodinách, v podstate minútach, pretože to je fakt čerstvé news. A už vidím teraz, už tu píše aj Wellpanda o tom, takže sa to objavuje už na viacerých zdrojoch. Predpokladám, že bude to mať teraz nejaký krátkodobý vplyv v najbližších minútach, respektíve dlhodobý vplyv v najbližších dňoch. Čo by som ale dneska mohol len povedať, len prakticky prečítať celkový ten papier, alebo v podstate ten oficiálnu dokumentáciu, ktorú opäť môžete si pozrieť, dal som link do našej telegramovej skupiny. Je doslovom na všetko po anglicky, tak to skúsime ešte rýchlo teda nejako zrekapitulovať. Január 23. Self-Regulatory Organizations, vlastne CBO, BZX Exchange Incorporated. Informácie o stiahnutí žiadosti nejakého proposalu o zmene vlastne daných pravidel na listovanie a tradovanie akcií, alebo teda ETF akcií SolidX Bitcoin Shares, ktoré vlastne boli vydávané Vanek Solid X Bitcoin Trust na základe nejakých určitých pravidel, prípadne zákonov, ktoré podliehajú Community Based Trust Shares. A tu nám v podstate 20. júna 2018 CBO BZX Exchange požiadala Security and Exchange Commission SEC, teda SEC požiadala práve v tomto dátume o vydanie potenciálnych ETF. Ďalej sa tu píše vlastne celkový ten proposal, to požiadanie bolo issuenuté alebo vlastne v tom verejnom registri zaregistrované 2. júla 2018. Ďalej tu máme 7. august 2018, predĺžovanie celkovej periódy 20. september 2018. Komisia mala ďalej rozhodovať o tom, či bude vlastne schválené alebo respektíve neschválené táto následná zmena 6. decembra. Dlhšia perióda, dlhší deadline a 22. januára BZX, teda samotný CBO Vinek, stiahol vlastnú žiadosť, ktorú podal na schválenie ETF. A tu už máme vlastne nejaký sekretár, deputy sekretár Eduardo Aleman. Vidíte, že SEC Go, čiže oficiálne stránky. Rýchly pohľad na Bitcoin, nevidím tam nič drastické, čo by sa momentálne dialo, ten volume na hodinovkách tam je zhruba 700 Bitcoinov, aspoň čo sa týka Bitstampu, tak vám to len v krátkosti ukážem. Čiže tam sa nedieje nič razantného. Či to ten trh čaká, alebo to v cene, to sa mi nechce veriť. Verím tomu, že sa to ešte vysype v najbližších minútach. Ja sa ešte rýchlo pozriem na vaše komentáre a pozdravím vás. Serus Martin, Jurčo Glina, čau Martin Lazíček, Filip Michalec, Jakub Zvozil, Jozef Švancera, Serus Kamo, Pavel Postrk a všetky z vás, ktorí teda sledujete. Informácia je jasná a čistá. A venek ETF CBO sa prakticky sťahuje. Ešte stále je tam v rukáve BACT, ktorý by hypoteticky mohol prísť do platnosti a už vidím teraz, už to ide dole. Už to vidím, to červené dildo a Bitcoin už bude cez minus 1%. Už len to tu nahrastá, tie objem. Ja sa chytro pozriem na Finex.
Sám pravil, že nič, ok, objemy nula, čo hovorí BitMEX. Takže toto vyzerá, že to tam asi sa to vysype, ale som veľmi prekvapený, akým tempom sa to vôbec deje, ak môžeme hovoriť o vysypaní sa. V každom prípade len zopakujem oficiálna správa od SEC. ETF CBO VNX sa odkladá, respektíve úplne stiahnuté. To znamená, že ak by teda táto inštitúcia, ktorá chcela v podstate mať k dispozícii tradovateľné akcie, aka backupnuté futures kontrakty, musí počítať o to znova na základe iných podmienok, ktoré by museli byť samozrejme splnené na to, aby ETF mohlo byť schválené. Ako hovorím, uvidíme, čo povie BACT v budúcnosti, keďže VNX svoju žiadosť stiahol, predpokladám, že tam je určitý strach z toho, že by tá žiadosť samotná v podstate bola neschválená v daný ten deadline, čiže asi sa snažia teraz skôr marketingovým spôsobom alebo taktizovať vzhľadom na svoju žiadosť, pretože samozrejme to je znamená stratu alebo získanie klientov, ak získavanie klientov na základe toho, že teda sú schopným vydavateľom takýchto tradovateľných aktív a teda snažia sa v podstate lepšie pripraviť. Výborne, Václav Hrbáček nám tu vlastne doplňuje informácie. Na CNBC vlastne bolo uvádzané, že pretože bolo to z toho dôvodu, že it wasn't getting past and they needed more time to convince SEC about overseas Bitcoin trading issues. Poprosím lajky. Mario Valušiak už do toho kliká, do toho strieľa. Takže vlastne ide o to, že potrebovali presvedčiť SEC vlastne o medzizahraničných alebo medzimorných, ak to mám povedať doslova, zahraničných overseas Bitcoin trading issue. Teda hlavne z toho titulu toto mi vychádza, že problém tam bol, keď napríklad tradujete, alebo respektíve ste trader v Amerike, hej, tam je úplne iná jurisdikcia, to znamená iné KYC, veľa traderov vlastne, to všetci poznáme, nemajú priamy prístup k burzám, ako napríklad je nové Binance Jersey, čiže z hľadiska z tých regulačného pohľadu asi chceli tú svoju klientelu rozšíriť, tak v podstate svoju žiadosť stiahli a presne tak Dale file again, budú čítať znova. Je to samozrejme, Václav doplňa, aby som ja prečítal, či píše on, neviem nakoľko je tá správa reálna, ale jeden dôvod snáď ani nemôže byť. Jeden z možných dôvodov, myslím, že všetko teraz ďalej vypáva na prvoch. Oh, a teraz zaujímavá vec. A určite to nie je náhoda, pretože reaguje BACT. BACT teraz tweetuje, tak toto vyzerá byť, že bolo asi pripravené, lebo neviem si predstaviť, že by v priebehu 5 minút bol akože BACT nejaký reprezentatívec, tam sedel a čakal, čo sa bude diať. Ale rýchlo svičnem a BACT píše, našou misiou je stavať v prvom rade integrované inštitúciálne institutional grade, teda vlastne na úrovni inštitúcií vymeniteľné tradovateľné trhy a vlastne zabezpeka custody pre fyzické doručenie digitálnych aktív, hej. Takže BAC hovorí o tom, že ich cieľom je práve integrovať maximálnu úroveň inštitucionálneho tradovania a zabezpeky fyzického doručovania digitálnych aktív, o čom vlastne bol aj prakticky CBO VNX, že práve toto ETF-ko malo mať fyzický Bitcoin, ale keď je toho boli postavené samotné kontrakty. Ak chcete byť súčasťou našej misie, hľadáme vlastne senior full stack inžinierov. OK, a toto mi príde tiež ako korelácia medzi tým, že teraz sme videli nejaké news a v podstate BACT to možno, že využíva vo svoj prospech a môže byť aj lepšie pripravený. Masár Ondrej, ešte raz opakujem pre teba.
CBO Venek, ktorý sám požiadal... Moment, na chvíľku sme vypadli. CBO Venek, ktorý sám požiadal o schválenie ETF kontraktov, ktoré majú, ktoré sú zároveň predmetom zábezpeky, ktoré sú zároveň disponujú ochranou investorov, tak CBO Venek svoju žiadosť, ktorú fajloval na SEC, stiahol. Hej. Doplňujúca informácia, možná informácia je taká, čo tu vlastne písal aj Václav Hrbáček, že by mohlo ísť práve o dôvody toho, že SEC by chcela doslova predložiť novú žiadosť, ktorá by zahrňovala aj zahraničných traderov, respektíve, že by rozšírili svoju klientelu, ktorá by obchodovala práve takéto kontrakty. Čiže je dosť možné, že vlastne podajú žiadosť znova. Opäť, ale by som chcel možno dodať, že určite nepredpokladáme, že taká žiadosť bude schválená zo dňa na deň. Hej. Čiže pokiaľ by to spravili aj, boli by pripravení už teraz, čo určite nebudú zajtra alebo o týždeň, povedzme si o mesiac, tak SEC sa touto žiadosťou bude zaoberať minimálne mesiac, prípadne 2 mesiace, hej. Čiže môžeme sa baviť už len teraz a do toho mieste o hypotetickom schválení ETF kontraktov až v najbližšom horizonte 3 mesiacov, čo predstavuje už druhý kvartál 2019. Hej. Ja teda skúsim ešte rýchlo prebehnúť Twitter a či nájdem nejakú užitočnú informáciu a čo teraz nevidím, tak Bitcoin reaguje presne naopak. Respektíve prišlo tu k menšiemu dumpu a vidím tu ďalšiu sviečku nahor. Aspoň čo sa týka perpetual swap kontraktov na BitMEXe. Tá cena koreluje presne s Bitstampom. OK, scrollujem teraz ďalej, aby ste aj videli samozrejme. Na Bitfinexu je klid a solidný buy vol, takže OK, buď sa s tým počítalo, alebo ten buy vol není buy vol, ale je to proste len fake vol, ako sa hovorí, hej. Richard Hart už tweetuje, presne tak CBO stiahol vlastne svoj ETF listing a už tu pripája odkaz. Poprosím vás o lajky, ak sa vám prosím video páči, nejde mi o samotné lajky, tie sú mi ukradnuté, ide mi o to, aby ten obsah sa šíril ďalej a vy ste ho zdieľali vlastne tou svojou interakciou, že pre vás živo vysielam. Jovan Smith, ktorý je dosť taký veľký entuziasta pre Tezos, tiež tweetuje o tom, že pripravte sa na kolotočiarský pád, pád na kolotočoch. A či teda aj Wellpinda hovorí o tom, že či insiders vlastne už vedeli o tom, že čo sa stane. Určite o tom vlastne vedeli. Ináč, by the way, keď mám tu príležitosť, tak vám skomentujem aj jeden pohyb, ktorý som si všimol na Bitcoine, teda ktorý som sa nevšimol len ja sám, ale ho skomentujem. Asi budem potrebovať iný timeframe, pretože toto je príliš dlhý timeframe, aby sme tam videli presne to, čo chceme vidieť. Toto tu sa nazýva ala Forex, hej. Takéto proste vymetačky, až mi to proste obrazovka nechce zobraziť, takéto vymetačky na 15 minútovkách alebo v nižších timeframoch, toto je čistý Forex. Proste, aby odsledy, čo tu máme, futures kontrakty, tak toto jednoducho Forex. Obrovská vymetačka na spodok, potom ideme up, hej. A teraz ešte nebodaj insider news, alebo ešte možno, že v tom čase to práve bolo, proste to išlo na sell. A toto, čo vidíme, tak vidíme hopium, proste, že pôjdeme up, a že vlastne 3200, alebo koľko bol bodom. Hej, tak idem teraz ďalej. Fooled by Wall Street, hej, toto je tiež taký, trolling kanály sú niekedy, vedia byť fajn v bear markete, Diary of a Wrecked Man, hej, alebo tu bol Bitfinex parody, tam v podstate som mal tú informáciu ako prvú, takže ako kanály môžem odporúčať čisto for fun, alebo zdroj informácií hlavne v bear markete, hej, alebo také kritické informácie, či už na burzy, alebo proste čokoľvek, čo sa dá skritizovať, aj tam proste na dôvod.
OK, teraz ideme ďalej, už ten feed, tento som už vlastne videl. A tak skúsime refresh. Súhlasím, hej. Toto je tiež presne dobrá taktika. Vyšli news, hej. A ne, teraz ľudia budú chcieť shortovať, tak sa proste nahromadia shorty, oni si to hopnú hore na možno na 4K, až potom pôjdeme down, hej. Takže tipujem, kľudne sa, samozrejme s tým nepočítam, hej, na 100%, ale kľudne sa môže stať presne to, čo je popisované na tomto tweete, hej. Proste, pozrieme sa ešte rýchlo na longy shorty, tam ten objem trošku, respektíve pomer, je 1,28 ku 1, longy v Prahe samozrejme. Longy mierne stúpli, shorty nerobia nič, aj klesajú. Respektíve mierne stúpajú v rámci dňa, hej. Intraday, ten low tam bol už trošku nižšie, aby som to ukázal presne celé. Tak skúsim pozorovať Twitter. Aj tu v podstate to isté, takže nedieje sa tu nič, čo by ma mohlo teraz prekvapiť, alebo vás. OK, takže ešte raz opakujem. VNEC, CBO, ETF odvolané, samotná inštitúcia proste odvolala svoju samotnú žiadosť. Údajný dôvod, ktorý tu je spomenal fanúšik, by mohol byť práve to, že neexistoval nejaký solidný podklad na to, aby táto inštitúcia bola schopná tradovať svoje aktíva aj vlastne overseas, teda v rámci viacerých inštitúcií, ktoré majú prísnejšie KYC a proste jednoducho prísnejšiu jurisdikciu voči traderom. VNEC, CBO môžu vlastne podať znova o ETF, čo tak ale znamená opäť predlžovanie, naťahovanie času a schválenie ETF ako takého, ktoré v podstate na ktoré sa stavilo najviac, sa prekladá na kvartál číslo 2 a viac. Takže toľko všetko k tomu dnešnému streamu. Informácie sú jasné a čisté. A vidíme sa pri ďalšom vysielaní a dúfam, že teda budete sledovať a počúvať spolu so mnou. Tak prajem vám pekný večer.